Videli sme aj Topiho Jákolu, ktorý už je, zdá sa, po tom súboji s Ovečkinom v poriadku. Granlund. Pozrite sa, čo predviedol Mikael Granlund! Absolútna hokejová paráda! To, čo sme doteraz vydali len zo strihoch, zo zámorských juniorských líg, či v nižších iných súťažiach, ale aj v našej extralige sa o to pokúšal Jano Sikora, tak teraz predviedol naplno Mikael Granlund na vrcholnom svetovom fóre. Neuveriteľná vec. Tak ja som sa tu doslova chytal za hlavu, pretože keď si to pozrieme ešte raz, je to neskutočné, ako v rýchlosti si zdvihol puk na čepel, zdvihol a zasunul ho nad rameno brankára Barulina. Toto je jednoznačne gól majstrovstiev sveta. Ukážka technickej zručnosti 19-ročného chlapca, ktorý má sebavedomie na rozdávanie a toto je neskutočné. Toto klobúk dole, to je... Chlapec bez nervov prišiel, zahrá si majstrovstva sveta, zbiera bod na zápas a toto si dovolí proti Rusom v semifinále majstrovstiev sveta za bezgólového stavu. Čo k tomu viac povedať? Samozrejme, Rusi avizujú vysokú hokejku a tým pádom musí rozhodovať videorozhodca. Ale podľa mňa nemajú Rusi šancu, aby s týmto úspeli, pretože sme videli, že granulová hokejka nemohla byť predsa nad úrovňou vrchnej žrtky. Čiže ja by som sa ešte raz k tomu vrátil. Neskutočný gól a každý hokejista vie, o čom hovorím, aké je to ťažké v jazde puk zdvihnúť na hokejku, aby bol kľudne na čepeli, zdvihnúť ho a zasunúť ho. Dokážu to len chlapci, ktorí tieto veci trénujú dennodenne. Majú fantáziu a takisto to je neuveriteľné ruky, ktoré toto naozaj ťažko k tomu niečo iné povedať. Parádička. Kvôli tomuto sa chodí na štadióny, kvôli tomuto ľudia pozerajú hokejové zápasy, aby hráči, ktorých poboskala inšpirácia s múzou, nám predvádzali podobné okamihy. A tak ako sa dostávali hráči ako Forsberg na poštovú známku alebo Paolo Demitra s tým svojím nájazdom na poštovú známku, tak pokiaľ by boli Fíni úspešní, tak môžeme očakávať, že aj Granlund sa s týmto môže dostať niekam podobne ako tí hráči, ktorých som spomenul predtým, a jednoznačne uznaný gól, čo je veľmi správne rozhodnutie.